ďakujem, že ste došli, že ste si našli chvíľočku čas. Je to náš prvý koncert, ktorý takto usporadúvame, ale myslím si, že aj do budúcna sa ho budeme snažiť tradične udržať. A tento rok sme chceli, aby nastúpili hlavne domáce zbory, čo sa majú velice podarilo. Ja všetkých ďakujem, že tu teda budú dneska a že nám zaspievajú zo pár tých svojich piesní, ktoré si vypravili. Skutočne veľmi príjemný, kultúrny i umelecký zážitok, takže ešte raz vítajte v Jarociach. See